Systém zdieľania verejných bicyklov Bike Sharing vybuduje hlavné mesto v spolupráci so spoločnosťou Slovnaft. Memorandum o spoločnej realizácii tohto systému podpísal primátor hlavného mesta a generálny riaditeľ Slovnaftu Oskar Világi. Bike Sharing v Bratislave spustia na jar budúceho roka. Pokryté bude najprv Staré mesto, Petržalka, Nové mesto a Ružinov. Sme podpísali memoranda, potvrdili našu spoluprácu s tým, že do tohoto projektu ideme spoločne. To, že takáto významná spoločnosť, jedna z najvýznamnejších na Slovensku, ale aj v stredoeurópskom a európskom priestore, sa rozhodlo pre spoluprácu s Bratislavou, je potvrdením aj takého rešpektu voči mestu, dôveryhodnosti. Pilotná fáza projektu počíta so 750 klasickými i elektrickými bicyklami a vytvorením 75 staníc, kde ich budú ľudia odkladať. V prvom rade to súvisí s tým, že máme určitú spoločenskú zodpovednosť voči slovenskej spoločnosti, ale aj voči Bratislave. Bratislava si zaslúži, aby mala alternatívne dopravné riešenie. Slovnaft deklaruje, že mesto daruje časť majetku zhromaždeného v rámci tohto systému, čím ho odbremení od finančných výdavkov. My nevieme, akože zatiaľ nemáme tú vec, že prečo sa rozhodli práve pre tento variant. Mesto vybralo niekoho bez súťaže, len na základe rokovaní s ním, ktoré neboli ani verejne oznámené, teda nešlo o štandardný postup rokovacieho konania. Dôvodom, prečo sa mesto priklonilo k tejto ponuke, bola podľa magistrátu skúsenosť firmy a komplexnosť celého riešenia. Výhodou má byť pre mesto aj to, že Slovnaft bude zodpovedný za samotnú prevádzku. Táto ponuka spoločnosti Slovnaft bola naozaj, by som povedal, veľmi komplexná a koncepčne najlepšie uchopiteľná pre mesto, by som povedal, bez konkurencie. Hlavné mesto má pre daný projekt vyčlenených 460 000 eur. Slovnaft prispeje sumou 1,5 milióna eur. Pre TV Vega, William Šuška.